Ideme. Dobre, stane sme to vybrali, jo? Mám cenovú ponuku. Tomáš, takže volá na prvom organizéri hore. Sada. Dva. Malé organizéri. Hore. Na prvom hore. Tak som slepúch, ja som to pozeral, aj Juri to pozeral. Modrej handresu. Modrej handresu. No ja som celú tú handru zdvíhala a pozeral padňou, dobre. To dáme 0,1 alebo 1. Dajte cez nuly, ne? Však chcete mať vás ak 10, ne? Dáme 0,1. Dáme 0,1, tak ešte plnú. Začnite od 1200. Znači 99 a pojeme dole. V piatok máme zatvanie mesiaca, sobota, že? Niekedy bude nočná. Jaj? Tak asi tento piatok to vykáza, nie? No počkej, kedy bola kritikál? Neviem. Bolo, 2 týždne potom. Však je vlastne... No dneska je 18. Neviem. 18, hej.